Ahoj, takže sa zase nakupovalo. Bola akcia. Stalo to 59 eur, alebo 59,90, alebo tak nejak. Ale mal som kupón, takže som ho uplatnil, takže jedna baterka vyšla na necelých 40 eur. Takže si to rozbalíme. Takže už je to rozbalené. Pozrieme jednu do polovice nabitá, druhú do polovice nabitá. Nabijeme to a uvidíme, ako to bude fungovať. Snad je to v poriadku. Tie kontakty vyzerajú byť tam silné. Uvidíme. Vybereme si ju von jednu. Tak. 22 tým. Čo je to za rok výroby? To máme 11. mesiac 24. To sú skoro ročné baterky. Pozrieme druhú. Jedenásty mesiac 24, no. Tak už vieme, prečo boli v akcii. Takže sa bude testovať. Zdar pri ďalšom videu. No a kým sa jedna baterka nabíja, tak som to odrazu tu rozobral, tú jednu. Aby som sa pozrel na tú kvalitu zabodovania. Tu máme ten Bluetooth modul. Je to tu zaliaté niečím. Tu je pekne vidno, jak sú tie kontakty. A hrubé, tak to snad dačo vydrží možno. Uvidíme. Takže teraz by to bolo všetko z tohto videa o tejto batérii. 8 Ah Parkside. Takže nezabudnite dať like, koment a uvidíme sa pri ďalšom videu. Nazdar.